Nachádzame sa pred Bratislavskou zoologickou záhradou a dnes nás čaká deň plný zábavy. Bude tu Celeste Buckingham, Kali, nesmie chýbať ani Európa 2 a samozrejme čaje z Bubbleology. Chutí ti Bubbleology? Áno. Áno. A akú máš príchuť? Jablkovú. Páčilo by sa ti, keby takúto flaštičku dostane, že by si do školy mohol zobrať? Ja ešte chodím do školy, ale môžem. Poznáš Bubbleology? Áno. A tvoj obľúbený drink? No ja mám všetky rada. To je super, že tak skúšaš. Ako sa ti páčilo bratislavské publikum? Veľmi sa mi páčilo, si to užívam, ešte sa idem s nimi fotiť, takže zistím o nich oveľa viac, takže sa teším, ale som veľmi rada, že tu môžem byť dneska v zoologickej. A môžem sa ťa spýtať, čo chystáš v najbližšej dobe? V najbližšej dobe album vychádza v júni, potom budú festivaly, koncerty cez leto a na jeseň plánujeme československé turné Celeste Buckingham, takže sa na to veľmi tešíme.